Verím, že sa naša krimi komédia bude páčiť. Je to krimi komédia o tom, kto vlastne zabil Andyho Warhola. Celý čas človek nevie, kto to volá, na konci sa troška rozuzlenia. Môžeme pristúpiť k výsluchu. Prvá otázka, vaše meno, priezvisko, aj za slobodná, možno vás ešte nevidím ako vydatú osobu. No, tak ja som sa narodila, skrátka som sa narodila ako Norma Jean, ale to nikto nepozná. Kde ste boli? Dobrý večer. Ponáhľam sa strašne. No. Volám sa Elizabeth Taylor. Elizabeth T-A-Y-Lor. Čo ste vlastne zač? Ja som Elvis Aaron Presley. Tak sa dobre pamätám. Viete, drogujem. Verejne to priznávam. A verím, že na to prídete aj sami, keď spolu pokecáme. No dobre. Volám sa Vladimír Ilič Lenin, pôvodne Ulianov. Tieto osoby v čase života Andyho Warhola boli priateľmi Andyho Warhola, spolupracovali s ním, teda z týchto tu príčin boli obsadení do tejto hry. Ale nesledujte ma! Vy tu nie ste na to, aby ste nám ukazovala, ale na to, aby ste nám dokazovala. No dobre, Marilyn Monroe. No vidíte, a to si nemohli povedať hneď. Cítil som sa prirodzene. A tak ja som taký humorný človek, tak mi to nerobilo žiadny problém. Je mi to tak na dve veci. Kolega, nepíšte tie dve veci? To budeme mať zase čo vysvetľovať na ústredí. No. Poviem to rovno, je to už zapísané. Kde si získala tie skúsenosti alebo ten pohľad na svet? Tak v podstate s tým nám pomáhal náš režisér Marek Duda. A niečo som pochytil od našich policajtov. On nezapisuje, ja odmietam toto podpísať. No už chápem, prečo chodíte dvaja. Ešte vy. Mojou úlohou bolo vyriešiť všetko zároveň nič. Proste mal som zo seba robiť fakt blbého policajta, ktorý nikdy na nič nepríde a stále sa zaujíma iba o seba. Tak si to ešte raz rozoberieme. Bola to taká viac menej humorná postava, ktorá sa snažila hrať na vážnu postavu. Je síce veľmi pekné, že viem ako Pekný mladý povece. Prečo ja som nešiel za veterinára? Ja mám aj psíkov. Bola to proste len obyčajná halus, pri ktorej som sa snažil tváriť, že som vážny, ale pritom som fakt nemal ani poňatia o tom, čo sa deje. Na party vo Factory bolo pôvodne 6 osôb neidentifikovateľného pohlavia. Jednu osobu Andyho Warhola odviezla RZPčka. Tým pádom tu ostalo 5 osôb, ku ktorým, keď prirátame nás dvoch, máme 7 osôb. No, si nečakali, čo? Ja veľmi rád hrajem blbé postavy, lebo mi to ide. Neviem, či je to tým, že som sám blbý, alebo ako. No dobre, takže postup poznáte, tak nám to vykopte. Tak, ja som ráno vstala. Bolo tak asi 13:30 miestneho času. Oholila som si nohy, kúzy, bradu, aj tam dole. Tam dole. Čo to mi píše? Tam dole. To sa píše stop. Ja nepodpíšem zápisnicu, kde nebude všetko. Takže ja som postava Máriho a Maja. Je to vlastne blízky priateľ Andyho Warhola. Bol to prvý človek, ktorý sa s ním zoznámil po príchode. Vlastne som nespokojný s tým, ako to chodí v jeho firme. Mal som Andyho v podstate rád. Ja jediný som ho poznal najlepšie, pretože som s ním bol od začiatku fungovania jeho biznisu. Viete, bol som ako keby jeho tajný spoločník.
a tak povediac sa túlam a na tých párty robím takého 5. človeka, také 5. koleso na voze. To znamená, že sa opijem a idem fajčiť. Andy je lakomec. Andy bol lakomec a Andy zostane lakomcom. To je jasné. No vlastne všetky postavy sú také, že nepovedia v podstate nič, pretože sú strašne egoistické postavy, by som povedal, ktoré riešia svoje problémy. Sú to celebrity, to znamená, že nemajú vlastne starosť o to, čo sa deje okolo nich, iba o to, čo sa deje im. A vlastne takto celá je tá hra vlastne postavená. Všetko, čo som vám asi chcel povedať. Môžeme ešte raz? Jasné. Všetko, čo som vám asi chcel povedať. A vychádzali sme z reality, z reálnych naštudovaných materiálov. Túto hru sme naskúšali v rekordne krátkom čase, 2 mesiacov, čo sa však neprijavilo na tom, ako herci vystupovali, lebo všetci do toho dali maximum. A čo sa týka nejakého žánru, tak ako som spomínal, je to taká krimi komédia. Človek sa na to musí pozrieť ako konzument. Viem, čo chce bežný človek a ja mu to s radosťou predám. V tom je celosvetový biznis. Už ani nejde o to, aký je dopyt, ale o to, aká je zaujímavá ponuka. Nejde len o poukázanie, ako prebiehalo vyšetrovanie, ale je to aj podholenie myšlienok Andyho Warhola, ktoré predstavil v častiach monologického charakteru, kedy vlastne odhalil svoje zamyslenie sa nad touto dobou a nad tým, kam tá doba speje a tiež aj nad jeho priateľmi, ktorí boli účastní na párty.